Dobre, že ste prišli. Už ste mi chýbali. Si fotér roka. Počítam s tebou. Ja som to pokašľal úplne na plnej čiare. Bože, ja som taký rád, že sme zase po kope. Stará dobrá partia. Toto musí skončiť. Môžu z toho byť problémy. Ale aké problémy? Ja len chcem, aby ste sa nechovali ako idioti. Kto je idiot? Kto ti tu je idiot, čo? Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.